Čiže čaute ľudia, vás tu vítam od nového videa, dneska si tu zahráme Brawl Stars a rovno si ideme tu otvoriť toto. Prosím, že niečo dobré nám aj nejaký skin by nám mohol padnúť. Takže, ideme pravú bol. Ne. Poďme, počkaj. Tak. Čuj. No, ja si idem. Idem toto. A poď ideme. Dajte like a odberu, sa blížime 150 odberateľov. Takže ešte sa. Čakaj. Ježiši, nestrelaj. Zomri. Dobre, zabil som. Ešte jeden ani raz nás nezabil. Hej, to není fér, on ma štíha. Zomre. Nevadí, ale ho zabije ten môj stroj. Určite. Asi. Kto? Sorry bro. Pozri, všetkých ich pochkope tu zabijú. Oni sú nubovia. Ani si nemôžu trocha zahrať. Tí nubky sú muční. Nevadí, aj tak vyhrávame. Vyhrali sme ľudia. Yes. Kto bol najlepší, neviem. Tak. Ježiš, to no. Ja viem ten hack. Čakaj. No. 100 týchto. To sa hodí. To kto je? To je nejaká... To je tá nubka, jaj. Ja som chcel Leona. Nie dobrý. Tento je dobrý. No Leon je najlepší. Ukážem vám mojich. Toto sú všetci moji. A ja idem za Ashom. Teraz by som išiel asi aj za Ashom. Ale ten je docela dobrý na basket. Tak podeši, musíme to spolu dať. Takže ideme. Proti nami to nie až tak silný. Ne. Furt bude utekať. Ty zonají. Skap. Ne, áno, ne. Yes, dal som gól, ľudia. Sorry, bro. Ty. Hnusáci odpadní. Podaj. Yes. Vyhrali. Dal som gól. Oni ani jeden gól nedali, tí robáci. Ty si to boluješ? A na ňo. Yes. Všetky góly som dal len ja.
som najlepší. No hovorím. Víš, je dobrý. My už za chvíľu budeme 22 tých pohárov. A toto je čo? To neviem. Tak, dáme si iného teraz. To bol, ten není dobrý. Ale on ako je dobrý, ale... Áno, on mal bola. On je... No, ja neviem. Ja neviem. Tak skúsme to. No tak poď. Som zvedavá, lebo dosť dlho som s bolom nehral ako. Tak to sme vyhrali. Ľudia, počkajte, niekto mi volá. Ľudia, po tomto kole ukončíme video. To mi volala mama, sorry ľudia. Nejaké pomahy. Ne. Jezu, ľudia. Ne, ja som netrafil. Aký nubovia. Aký blbý David. Skap. Yes. Ja neviem trafiť. No teraz. Jezu, vyhrali sme. Ľudia, takže ja sa s vami lúčim. Počkajte, ešte si otvoríme tie peky. Ne, tak ja sa s vami lúčim a čus.